Milí študenti, opäť sa stretávame pri našom kurze kritického myslenia. Na minulej hodine sme si povedali, čo to vlastne je a ako vyzerá v praxi. Pomenovali sme 3 kroky, z ktorých sa kritické myslenie skladá. Schválne, či si ich pamätáte. Predtým, ako pôjdeme ďalej, by sme si však mali uvedomiť ešte jednu dôležitú vec. Na to, aby sme sa stali kritickými mysliteľmi, nám nestačí len ovládať pravidlá správneho myslenia. Potrebujeme mať aj niekoľko povahových črt. Potrebujeme aspoň približne poznať problematiku, o ktorú ide, dôverovať svojmu rozumu a veriť si, byť odvážny, pretože to, čo odhalíme, sa nám niekedy nemusí páčiť, mať otvorenú myseľ a byť ochotný ustúpiť zo svojej pozície, ak sa objaví silný argument. A nakoniec, chcieť nájsť pravdu. Dnes sa budeme rozprávať o šťastí. Táto téma aj ďalšia, ktorá zaznie v nasledujúcej lekcii, patrí do oblasti zvanej etika. Etické otázky sú v mnohom zaujímavé a na cvičenie kritického myslenia priam stvorené. Žiadne správne odpovede na ne totiž neexistujú. Existujú len správne položené otázky a dobré argumenty, ktoré dokážu priniesť do témy novú perspektívu. A tak nebojte sa, určite sa všetci nezhodnete a o to dnes ani nepôjde. Ak by ste však výrazne nesúhlasili, váš názor nám vždy môžete poslať na názor@myslimkriticky.sk a my si ho radi prečítame. Ešte raz, nehľadáme správne odpovede. Hľadáme správne argumenty a kto vie, možno sa nám nakoniec podarí si niektoré veci ujasniť. Aj keď len každý pre seba. Tak teda šťastie. Prihláste sa teraz tí, ktorí by ste o sebe povedali, že ste veľmi šťastní. Ak chcete, môžete svoje prihlásenie alebo neprihlásenie vysvetliť. Už nejaké tie lekcie o kritickom myslení máme za sebou a tak vieme, že na to, aby sme sa o niečo mohli zmysluplne rozprávať, musíme si najprv ujasniť tému. Inak povedané, zadefinovať si pojem. A tak otázka, ktorá pred nami dnes bude stáť, znie: čo je šťastie? Rozmýšľali ste o tom niekedy? Krátku anketu na túto tému robil aj portál Refresher, možno vám poslúži na inšpiráciu. Ahojte, dneska sme sa presunuli do Trnavy a ideme sa pýtať, čo je podľa týchto ľudí, ktorí tu nie sú, šťastie. Tak snad niekoho nájdeme. Fúha, ťažká otázka. Neviem, všetko, čo mi urobí úsmev na tvári. Čo je podľa teba šťastie? Futbal, to je to chlapec. Láska, rodina, priatelia. Pocit, ktorý ma náplňa. Takže mám robotu a za toho zdravie. If I have everything I want, if I'm in love and I'm healthy. Šťastie je láska. Zdravie, rodina, všetko okolo toho. Asi rodina. Rodina. Keď je človek zdravý a bohatý. Netuším. Šťastie to musí človek zažiť a zacítiť. Je to pokoj tela i duše. Tak teda s čím podľa vás súvisí pocit šťastia? Kedy sú ľudia šťastní? Z rôznych odpovedí, ktoré ste videli vo videu a ktoré pravdepodobne zazneli aj medzi vami, by sa mohlo zdať, že šťastní sme vtedy, keď máme čo najviac radosti a čo najmenej starostí. Poznáme aj etické učenie, ktoré vzniklo v antickom Grécku a tvrdí niečo podobné. Toto učenie sa nazýva hedonizmus a podľa neho je motívom ľudského konania výlučne snaha zažívať slasť a vyhnúť sa bolesti. Možno ste toto slovo už počuli. V dnešnej dobe sa hedonistami občas nazývajú ľudia, ktorí si myslia, že žijú naplno, zabávajú sa a užívajú si život.
Poznáte takých? Chceli by ste aj vy celý život prežívať pocit slasti a radosti? V roku 1974 publikoval filozof Robert Nozick myšlienkový experiment, ktorý získal názov Stroj na zážitky. Znel takto. Predstavte si, že by existoval stroj, ku ktorému by ste sa mohli napojiť a on by vás preniesol do virtuálnej reality, v ktorej by ste zažívali všetko, čo ste si vždy prijali. Špeciálni neuropsychológovia by vám projektovali situácie, ktoré by ste si pred napojením mohli sami vybrať. Vyhrali by ste olympijské hry, napísali knihu, vychutnávali si dobré jedlo a tak ďalej. Samozrejme, kým by ste boli vo virtuálnej realite, nevedeli by ste o tom a mysleli by ste si, že všetko, čo zažívate, sa aj skutočne deje. Otázka teda znie. Ak by ste si mohli vybrať, chceli by ste prežiť celý život v stroji na zážitky, alebo by ste ostali žiť v realite? Väčšina z vás pravdepodobne odpovedala, že by uprednostnila realitu aj so všetkými negatívami, ktoré prináša. Podobne reagovali aj respondenti z Nozickového výskumu. Iba menej ako 20% opýtaných by si vybralo život v stroji na zážitky. Nozick a spolu s ním aj väčšina etikov a filozofov toto považuje za argument proti hedonizmu, ktorý dokazuje, že výlučne pocit šťastia a slasti nie je všetko, o čo nám v živote ide. Áno, mohli by sme ešte namietať, že problémom nie je celoživotná radosť a slasť, ale fakt, že sa nedejú v skutočnom živote. Tak uvažujme ďalej. Spomeňte si na najlepšiu party vášho života. Pridajte k tejto predstave výborné jedlo, pitie, plno peňazí, ktoré vlastníte a zábavu až do rána. A teraz si predstavte, že na druhý deň sa táto party deje opäť. No super však. Lenže tretí deň je zas. Aj na štvrtý, aj na piatý, po celý rok, každý deň. Tak čo, tešíte sa? Pocit, ktorý sa po pár dňoch dostaví, má veľmi ďaleko od slasti a radosti. Pripomína skôr prázdnotu, nudu a smútok. Zmes pocitov, ktoré sa prežívajú len veľmi ťažko. Ak neveríte, svoje o tom vedia aj rôzni speváci a herci, ktorí už častokrát ani nie sú medzi nami. Podrobnejšie sa tejto téme venuje filozofia existencializmu. Skúste, výborné čítanie. Aj na základe týchto argumentov sa hedonizmus považuje za prekonaný. Napriek tomu, že vyzerá lákavo, dlhodobo sa takto žiť pravdepodobne nedá. Okrem toho šťastní nemusíme byť iba vtedy, keď zažívame slasť. Potešiť nás môže, keď na niečom tvrdo pracujeme, keď len spíme a nič extra nerobíme, keď sa niekomu inému nedarí, alebo dokonca keď sa nám podarí niekoho oklamať. Čo nám to teda prezrádza o povahe šťastia? Každý z nás sa snaží žiť podľa svojich predstav a šťastný je, ak sa mu to darí. Z toho vyplýva, že šťastie je spokojný život. A čo je spokojný život? No pre každého niečo iné. Záleží od hodnôt, ktoré vyznáva. Ak sa teda pýtame, čo je šťastie, pýtame sa vlastne, aké hodnoty určujú dobrý život. A tu sa dostávame k dôležitému slovíčku. Hodnoty. Tie už dnes necháme tak, ale vrátime sa k ním v ďalšej lekcii, ktorá bude venovaná dobru a zlu. Teraz, ak máte čas a chuť, urobte si v mysli alebo na papier rebríček toho, čo je pre vás v živote dôležité. Teda aké máte hodnoty. Je to zdravie, rodina, úspech. Zorate si všetko od najdôležitejšieho po najmenej dôležité
a zistite, čo potrebujete na to, aby ste boli šťastní. No a teraz už ahojte. Vidíme sa na budúce.